Vítajte pri obrazovkách. Začínajú správy v slovenskom jazyku. Podpredsedníčka vlády Srbska a ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová dnes navštívila rekonštrukčné práce na trati Lapovo-Kragujevac a pri tejto príležitosti ohlásila, že cesta z Lapova do Kragujevca od 1. októbra bude trvať menej ako 30 minút. Ministerka podčiarkla, že rekonštrukčné práce stáli 11 miliónov eur a pri tejto príležitosti stavebníci opravili 27,5 kilometra trate. Michajlovičová na tlačovej konferencii informovala aj o tom, že v budúcom roku bude prebiehať rekonštrukcia trate na úseku Kragujevac-Kráľevo, čo je tiež dôležité pre rozvoj šumadijského obvodu. Hovorkyňa Európskej únie Maja Kociančičová vyhlásila, že Európska únia očakáva dobrú spoluprácu s novozvoleným špeciálnym vyslancom Spojených štátov amerických pre Západný Balkán, Matthewom Palmerom. Vo vyhlásení pre Tanjug osobitne zdôraznila úlohu Spojených štátov v dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ale podčiarkla, že tie rokovania aj ďalej prebiehať budú pod patronátom Európskej únie. Európska únia a Spojené štáty americké majú rovnaký záujem, stabilný a prospešný Západný Balkán. Preto očakávame dobrú spoluprácu aj s Palmerom, uviedla Maja Kociančičová. Posledné dva augustové dni mali deti do 12 rokov možnosť zapojiť sa do klubu pre deti, ktorý sa konal na Novej evanjelickej fare od 10. do 13. hodiny. Prihlásilo sa asi 15 detí, ktorým sa ochotne venoval tým mládežníkov v zložení Lídia Dvornická, Kristýna Čmelíková, Vladimír Rakič, Boris Gašpar a vedúca týmu Dária Hlodová. Takéto kamarátenie sa deťom veľmi páčilo a bolo pre nich peknou bodkou končiacich sa prázdnin. Takéto detské kluby vlastne organizujeme každého roku počas leta, keď oficiálne besiedka nie je pre deti, ale no, zorganizujeme také kamarátenie, ktoré trvá 2-3 alebo viacej dní. Teda to sme už robili aj minulého aj predminulého roku. A teraz sme sa rozhodli, že to spravíme pred sám koniec prázdnin, čiže pred sám početok nového školského roka. A, no, deťom sa samozrejme tu páčilo, rada sa kamarátili, prijavili sme si jej piesne, učili sme sa z Božieho slova, nejaké nové veci, ktoré im neboli známe. V priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa počas víkendu konal seminár slovenských vojvodinských choreografov, ktorý organizoval Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny s podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Seminár viedla Ružena Červenská, známa choreografka a učiteľka na dôchodku. Dvojdňový program pozostával z teoretickej a praktickej časti, zúčastnilo sa na ňom 24 folkloristov, pričom najmladšia účastníčka má 15 rokov. Cieľom seminára bolo osvojiť si všetky základné okrasné prvky dolnozemských tancov a o tom, že priebeh bol úspešný, svedčí aj obrovský potlesk na záver stretnutia. Dvojdenné turisticko-gastronomické podujatie GastroSrem sa v Starej Pazove konalo v piatok a sobotu na námestí Zorana Dindiča. Na námestí bolo viac než 70 vystavovateľov s najrôznejšími sriemskými výrobkami. Návštevníkov bolo o 90% viac než v lani. Prvý deň bola hlavnou atrakciou súťaž v príprave ajvaru, druhý deň bola na programe Open Kitchen Show, kde sa pripravovali rybacia polievka, guláš a škvarky. Finančná hotovosť, ktorá sa získala predajom týchto jedál, sa použije na humanitárne účely. Výstavu Najstarší kuchárky Európy v knižnici Dositeja Obradoviťa otvoril Zlatko Puntiar, zberateľ zo Záhrebu, v ktorého zbierke sa nachádza najmenšia kuchárka s rozmermi 2x2 cm alebo najstaršia kuchárka z roku 1855. Prítomní si mohli pozrieť aj svadobné obyčaje zo Sriemu, početné kultúrne vystúpenia, medzi iným tamburážsky orchester Ľubinka Laziča, Baneta Šanike a La Banda a sochár Nikola Fáler vytvoril zo slamy koňa v prírodnej veľkosti. Podľa slov prítomných, tohtoročný GastroSrem predčil všetky očakávania. Života Stefanovič zo Starej Pazovy získal prvé miesto za svoju domácu hroznovú rakiu a biele víno na 19. budárskych dňoch v Čortanovciach, ktoré sa konali v sobotu. Miroslav Cimpič z Vojky vyrobil najlepšiu ovocnú rakiu a Nikola Živanovič z Novej Pazovy najlepšie červené víno. Podľa mienky poroty najupravenejší vinohrad má Rady Šarankov a najkrajšiu chatu George Bugarin, obidvaja z Vojky. Cieľom budárskych dní je zachovávať tradíciu
tzv. Budárstva, teda všetkých prác okolo viniča, a predávať to mladším generáciám. V rámci podujatia bol pripravený aj hudobno-poetický program. Na večeru sa podávalo tradičné budárske jedlo jubka, z ktorej chcú Vojčania urobiť známu značku. Organizátorom bolo Združenie Budárske dni Vojky pod záštitou obce Stará Pazova. Pri príležitosti začiatku nového školského roka Združenie Tatamate v spolupráci s Červeným krížom zorganizovali včera do obeda na námestí Zorana Dindiča humanitárnu akciu, kde občania mohli darovať školské tašky a rôzne pomôcky potrebné pre žiakov, určené pre deti zo sociálne znevýhodnených rodín. Občania prejavili záujem a darovali nové batohy, zošity, peračníky, potreby na kreslenie a písanie, ktorými zaplnili 3 drevené palety. Pre deti bola zorganizovaná aj výtvarná dielňa. Motorkári, silné stroje, fazuľa, pivo a rock'n'roll s reproduktorov. To je obraz, ktorý sa mohol vidieť včera popoludne a večer vo Vojke. Na 10. ročníku motozrazu sa zúčastnilo mnoho motorkárov, ktorí defilovali ulicami Vojky a potom si pri dobrom jedle vymieniali svoje skúsenosti a vzdelávali deti a mládež o téme dopravnej bezpečnosti. Večer skupina Osvajači pripravila dvojhodinový koncert, ktorým potešili početných divákov. Organizátorom je motoklub Fantomy z Vojky s podporou obce Stará Pazova. Dnes ráno odzvonilo dlhým prázdninám a prvýkrát po lete zazvonilo na vyučovanie. Či sa žiaci do školy tešili? Na to sme sa boli pozrieť s kamerou. 2. septembra oficiálne začína školský rok 2019-2020. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove majú dôvod na radosť, pretože im oproti minulému školskému roku pribudlo žiakov. Ako sa deťom ráno vstávalo? Ľahko, stala som prvá v rodine. Tak mi bolo ľahko, odhľadila som trocha TV a potom som sa išla obliecť a ranejku otejkoho do školy. Čo sa týka žiakov prvého ročníka, od pondelka fungujú 2 slovenské triedy a 1 trieda, v ktorej sa vyučuje po srbsky. Môžeme sa pochváliť, že máme takých 10-12 žiakov jasej, než to bolo v lani. Asi ide o početnejšiu generáciu. Máme 31 prváka v 2 slovenských triedách, aj 18 žiakov v 3. srbskej triede. Pre prvákov bol pripravený krátky uvítací program a dostali zdarma učebnice, školské tašky, zošity aj písacie potreby, ktoré zabezpečilo vedenie základnej školy, obec Stará Pazova a Matica Slovenská v Srbsku. Medzi prítomnými bola aj predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a zástupca pokrajinského sekretára Milan Kovačevič. Tohoto roku Matica Slovenská prichystala pre prváčikov darčeky, aby ich potešila, aj žiačikov aj uľahčila rodičom, a Národnostná rada sa snažila tiež zo svojho rozpočtu určité si prostriedky vydvojiť a kúpiť učebné pomôcky pre piatáčikov vo všetkých školách, ktoré vyučujú so slovenským vyučovacím jazykom. Takých balíkov je 320. Svým žiacima by poželeo puno sreće, zdravlja i uspeha u školi, da se prijadno i ugodno osjećaju u školi kao u svojim domovima. Úvodný štart majú deti za sebou a čaká ich 10 mesiacov učenia, ale aj zábavy. Teraz v septembri je pred nimi ešte 20 pracovných dní. V útorok oproti dnešku ochladenie, zajtra očakávame z rána ešte slnečné počasie, potom by malo byť už len oblačno, teploty od 21 do 27 stupňov a mierny vietor zo severozápadu. Na dnes je to už všetko, ďakujeme, že ste nás sledovali, dovidenia zajtra.